Matematika nemusí byť len o číslach a vzorcoch. Na gymnáziu Viliama Paulínyho Tóta v Martine sa z nej stáva predmet, ktorý rozvíja logické myslenie, trpezlivosť a radosť z objavovania. Učitelia tu využívajú moderný portál Math4U. Vzdelávací online nástroj ponúka tisíce matematických úloh, testov a pracovných listov pre žiakov stredných škôl. Na Martinskom gymnáziu sa stal neoddeliteľnou súčasťou vyučovania. Ja ho využívam preto, lebo si myslím, že naozaj tá komplexnosť je veľmi dôležitá, je veľmi odborne pripravený, prešiel niekoľkonásobnou kontrolou a to, že je zdarma, je veľkou výhodou. Portál vznikol v roku 2019 a je rozčlenený na niekoľko webových aplikácií, napríklad typu tréningové hry alebo úlohy nájdi chybu, aplikačné príklady, študentský portál a učiteľský portál, ktorý je jediný, do ktorého je potrebné prihlásenie. S portálom Math4U mám veľmi dobré skúsenosti, pretože už keď som tu nastúpila, tak to bol veľmi dobrý pomocník. Naozaj za pár minút som mala pripravený pracovný list, rôzne testové úlohy na precvičovanie. Študenti oceňujú najmä možnosť učiť sa prostredníctvom moderných technológií, ktoré poznajú. Využívame to často a pani učiteľka nám dáva aj domáce úlohy z tohto programu a takisto predpisomkou si zvyknem zopakovať na tomto programe. Veľmi mi tento program pomáha tým, že je to aj v slovenčine, aj v angličtine. Má to naozaj veľa možností, sú tam zaujímavé formy toho precvičovania, rôzne typy tých cvičení, nejaké priraďovanie konkrétne, potom nejaké vylučovanie správnych, nesprávnych odpovedí. Modernizuje to tú školu, je to viac interaktívnejšie, je to zábavnejšie pracovať, teda cez ten Math4U. Používa to pani Šelka veľmi často, vidno, že to baví viacej študentov, tá matika, môžeme si s tým pomôcť doma. Pre učiteľov sú k dispozícii aj rôzne školenia zamerané na prácu s touto inováciou. Pre televíziu Lux Monika Huráková.